Naša patentovaná technológia Compression Flex poskytuje osvedčenú ergonomickú podporu, ktorú v bežných rohožových výrobkoch nenájdete. Každá jednotlivá kopula funguje ako pružina, ktorá sa stlačí, uloží energiu a po uvoľnení sa odrazí. Pohyby si vyžadujú menšie úsilie v porovnaní s bežnými protiúnavovými rohožami. Jedinečná štruktúra nôh rozptyľuje telesnú hmotnosť na väčšiu plochu, čím sa prenáša váha z päty. Naše kompresné kupoly a diamantový vzor vytvárajú jemnú nestabilitu, ktorá spôsobuje mikrosvalové pohyby. Tieto mikropohyby zvyšujú prietok krvi do aktivovaných svalov a dodávajú im kyslík a energiu. Okysličené bunky a svaly nabité energiou lepšie podporujú telo, čím účinne znižujú riziko zranenia 4 kľúčových tlmičov nárazov tela: dolnej časti chrbta, bokov, kolien a členkov.